Drahí mariánsky ctitelia, drahí priatelia, pomodlíme sa tú krížovú cestu na úmysel svätého Otca, našich otcov biskupov, kňazov, za náš rómsky národ, za naše rodiny, deti, chorých i umierajúcich. Budeme sprevádzať Ježiša na horu Kalváriu spolu s jeho matkou Máriou, so ženami, ale aj s ostatnými účastníkmi krížovej cesty, ktorí nám dnes chcú povedať, ako to oni prežívali. Budú oblečení v dobových kostýmoch a tak nám chcú lepšie pripomenúť tie veľké udalosti, ktoré sa stali, a bolesti i utrpenie, ktoré prežíval Pán Ježiš za naše hriechy. Zapojme sa aj my odprosením, láskou a modlitbou. Prosím, aby ste prišli bližšie, aby ste tak mohli lepšie počuť, vidieť a tak aj lepšie prežiť túto krížovú cestu. Pane Ježišu, Ty poznáš naše problémy, bolesti. Chceme teraz niesť svoj kríž, ktorý nás trápi a sužuje. Nech je môj kríž aspoň čiastočne vynahradou za moje hriechy.
Zastavenie 1. Ježiš pred Pilátom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Moje meno je Pilát. Som prefektom rímskeho cisára v provincii Judea. Riešim spory, ktoré mi prináša tunajší ľud a súdim ich. Jedného dňa sa mi do rúk dostal podivuhodný prípad. Predviedli predo mňa muža menom Ježiš. Žalovali na neho, že sa vydáva za židovského kráľa. Bol to výnimočný muž, ale to som pochopil až neskôr. Pri procese som pred ním stál sám. Na jednej strane on, na druhej rozvášnený dav. On zviazaný, celý v skrvavenom rúchu, navonok vyzeral ako nejaký trestanec, ale v skutočnosti bol najväčší z nás, čo sme tam stali. Zdá sa, že on mal so mnou väčší súcit ako moji podriadení. Tým sa srdce veru nezachvelo. Tí, čo ešte nedávno kričali Hosana, teraz kričia ukrižuj ho. Najbližší učeníci sa zo strachu rozutekali. Stali sme tam sami, ja a on. V hodine úzkosti a opustenosti, keď si nespravodlivo obvidený a súdený, hľaď pohľadom svojho srdca na mňa a obetuj mi svoje utrpenie. S láskou si ťa viniem k sebe a tvoje ámen je balzamom na ránu mojej opustenosti. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Vec, že ťa nikdy neopustím. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 2. Ježiš berie kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Som Marta, žena z Dávu. Stala som tam, keď odsúdili Ježiša. Zaznel rozsudok. Nik neprotestoval, nik sa ho nezastal. Bol v tom úplne sám. Keby ste videli, čo všetko vtedy bolo v srdciach dookola, koľké opovrhovanie, opovážlivé posudzovanie, výsmech, povyšenstvo. Ako hlboko to muselo raniť jeho srdce, chlad pýchy, povyšenstva a sebestačnosti. No on nedal na seba poznať ani náznak strachu a smútku. Stal tam ako obyčajný človek a bez náznakov bojacnosti si vypočul rozsudok. Po chvíli ho vyzliekli z rúcha, dali mu kríž a on sa vybral s obrovským sprievodom smerom k Golgote. Obdivujem ho. V hodine úzkosti a opustenosti, keď si ponižovaný a opovrhovaný, hľaď pohľadom svojho srdca na mňa a obetuj mi svoje utrpenie. S láskou si ťa viniem k sebe a tvoje ámen je balzamom na ránu mojej opustenosti. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Vec, že ťa nikdy neopustím. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj na duša milosti.
Zastavenie 3. Prvý Ježišov pád. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Bol som pritom, ja, obyčajný rímsky legionár Lavricius, odsudený pod ťarchou kríža padol. Nik mu nepodal ruku, nik mu nepomohol. Stáť musel sám. Chcel som mu pomôcť, ale nemohol som. Všetci dokola sa mlčky prizerali, ako ja. Hovorili iba ich oči. Videli, čo chceli vidieť. Smietku v oku brata, a vo vlastnom nevideli brno. V potnutí videli pád. Všetci čakali, že sa už nepostaví. On sa však postavil. Pokračoval ďalej v ústretí svojej smrti. V hodine úzkosti a opustenosti, keď si vystavený paľbe nemilosrdných pohľadov. Hľaď pohľadom svojho srdca na mňa a obetuj mi svoje utrpenie. S láskou si ťa viniem k sebe a tvoje ámen je balzamom na ranu mojej opustenosti. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Vedz, že ťa nikdy neopustím. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Zastavenie 4. Stretnutie s matkou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Zazrela som ho. Skoro mi puklo srdce od žiaľu, keď som ho videla. Môj syn, celý skrvavený, zbičovaný, ale rozhodnutý zomrieť za všetkých nás. Pevný vo viere. Od začiatku som vedela, že k tomu dňu dôjde, ale ešte som nebola pripravená. Na diaľku pocítil moje objatie. Neviete si len ani predstaviť, aká to bola priepasná a bolestná vzdialenosť. Aká mučivá dokáže byť blízko srdc, ktorým nie je dané stretnúť sa. V hodine úzkosti a opustenosti, keď tí najbližší sú ti zrazu na míle vzdialení a ty musíš kráčať sám. Hľaď pohľadom svojho srdca na mňa a obetuj mi svoje utrpenie. S láskou si ťa viniem k sebe a tvoje ámen je balzamom na ranu mojej opustenosti. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Vedz, že ťa nikdy neopustím. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Zastavenie 5. Pomocník Šimon. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pochádzam z Cyreny a rodičia ma pomenovali Šimon. Povolaním som roľník. Raz, keď som sa vracal z poľa okolo Golgoty, zastavili ma vojaci a donútili ma niesť kríž spolu s nejakým odsúdeným. Bol som rozčúlený. Nevedel som, kto to bol a prečo mu mám pomáhať, ale nakoniec som s ním súcitil. Kráčal som s ním a predsa bol sám. Sám so svojím utrpením. To si niesol sám? Mňa zaujímal iba koniec cesty. Delil nás múr reptania, neochoty a nevďačnosti. V hodine úzkosti a opustenosti, keď okolo teba vládne neochota a neschopnosť chápať kríž. Hľaď pohľadom svojho srdca na mňa a obetuj mi svoje utrpenie. S láskou si ťa viniem k sebe a tvoje ámen je balzamom na ranu mojej opustenosti.
Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Vedz, že ťa nikdy neopustím. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Zastavenie 6. Veronika so šatkou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Videla som ho, kráčal ku mne. Jeho tvár bola poliatá krvou od trňovej koruny, ktorú mu nasadili na hlavu. Hneď, keď som ho zazrela, pocítila som k nemu sympatie zmiešané s ľútosťou. Neviem prečo, ale keď prichádzal okolo mňa, sňala som si z hlavy šatku a podala som mu ju, aby si utrel tvár. Prečo im to vadilo? Poslali ma preč. Nestihla som mu nič povedať. Hneď mu ju vytrhli z rúk. Daroval mi iba pár kvapiek svojho zakrvaveného potu. V hodine úzkosti a opustenosti